Dobrý deň. Zase vy? Už som vám povedal, že vás nemôžem prijať. Imitovanie blbých vtákov divákov skutočne nezaujíma. Ale ja už viem napodobňovať aj ľudí. Trénoval som. Nie. Marian, miezga mi už celkom ide. Prosím. Bože môj, dobre, ale rýchlo. Marian Miezga zdraví televíznych divákov. Ale to je výborné. Že? Aj tá ruka mi pekne vyšla. Ja už nemám miesto v programe. Namiesto vás som najal krokodíla na korčuliach. Ale kto hovorí, že som tu prišiel vystupovať v programe? No tak potom čo tu chcete? Váš cirkus. Ha, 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 ha